Dnes máme 10.1.2013, štvrtok a Trevor Kerr vás víta s novým live tradingom. Dnes máme zaujímavé udalosti, zasada rozhodne ECB a Bank of England. Oba budú rozhodovať o svojich úrokových sadzbách a o ďalšej politike, možno kvantitatívne uvoľňovanie. V každom prípade však trh nič také nečaká. Ale predtým, ak sa dostaneme k týmto udalostiam, poďme na klasické upozornenie o tom, že veci, ktoré si tu hovoríme, sú rizikové. Spoločnosť Trimbroker nie je zodpovedná za prípadné chyby alebo nepresnosti, ktoré sú v tomto webinári. Rovnako nie sme zodpovední ani za žiadnu stratu pochádzajúcu z investícií alebo obchodov založených na akékoľvek informácii tu zverejnenej. No a poďme teda na trh, pretože tam je situácia veľmi zaujímavá. Včera, keď sme odchádzali, tak sme hovorili o tom, že či sa nám to páči alebo nepáči, a viem, že väčšine traderov sa to včera nepáčilo, je to, že americká seanca bola silná. Jednoducho videli sme pokračujúci rast na amerických akciách. Aj napriek tomu, že euro bolo vypredávané a britská libra bola takisto vypredávaná, rástol austrálsky dolár, rástol novozelandský dolár, čo naznačovalo to, že stále bici sú pri chuti a jednoducho trh je silný. Takže to je niečo, čo mnohých nepotešilo, pretože ten potenciál na short tam bol, avšak ten sa nematerializoval. Tento výpredaj, ktorý sme mali na S&P, ako vidíme tu pod úroveň supportu 1400-1455, bola obyčajná medvedia pasca, ako sme včera naznačovali, a jednoducho sme na nových maximách. Takže od shortov je situácia momentálne veľmi ďaleko a nálada je pozitívna, a hlavne bola pozitívna aj počas noci. Jednoducho vidíme počas noci ďalší rast amerických akcií, a nielen amerických akcií, ale počas noci videli veľmi silný spike na austrálskom dolári, na novozelandskom dolári. Jednoducho dôvodom je to, že z Číny vyšli veľmi dobré data. Čínske data boli o obchodnej bilancii, veľmi silný import, veľmi silný export. Boli to data, ktoré nezvyknú moc s trhom hýbať, ale jednoducho ich sila momentálne dokázala skôr spôsobiť veľký optimizmus na trhu, dokázala spôsobiť to, že rastli čínske akciové indexy, a tie za sebou potiahli aj ostatné akciové indexy, to znamená potiahli Kospi, to je aj korejský index alebo Nikkei. Vidíme, že Nikkei sa takisto nachádza na celkom slušných úrovniach, opäť 10 700 bodov. Takže toto je to, čo spôsobilo skutočne veľký rast. Ak sa na tie dáta pozrieme, tak u nás v správach vidíme, že prebytok obchodnej bilanci za december dosiahol 31 miliard dolárov versus očakávania 20 miliard. Export rastol 14%. A to malo veľmi, veľmi silný vplyv teda na nielen čínske akcie, ale aj na obchodovanie hlavne komoditných mien. Takže austrálsky dolár prekonal všetky tie dôležité úrovne, to znamená včerajšie maximum, prekonal ofere na úrovni 1,0550, čo naznačuje skutočne to, že trh si zvolil cestu dohora, pretože včera sme rozprávali o tom, že austrálsky dolár má veľmi silné ofere na úrovni 1,0550, veľmi silné bidy na úrovni 1,0420, takže to je úroveň, kde by sme mohli vidieť obchodovanie počas najbližšieho obdobia, avšak tie posledné dobré data, posledný záujem investorov práve o austrálsky dolár, novozelandský dolár spôsobil to, že obe meny výrazne rastú. No a je to vo veľkom rozpore voči tomu, čo sa deje na eure a na britskej libre, pretože vieme jednoducho, že obe meny boli včera silno vypredávané, napriek tomu, že ostatné meny rástli. No a bolo to spôsobené tým, že dnes teda máme zasadnutie ECB, zasadnutie Bank of England, a je možné, že prídu s niečím, čo sa nebude investorom páčiť. Takže tie dlhé pozície, ktoré sme videli kumulovať sa na eure počas posledných, ak nie týždňov, tak dní, tak boli včera do veľkej miery uzatvárané, a dostali sme sa k veľmi dôležitému supportu 1,0340. Keď sme si dali denný graf, tak vidíme, že tam je veľmi silný objem, to znamená, že táto úroveň môže zadržať eurodolár. Môžeme vidieť možno dno na eurodolári práve na tejto úrovni, avšak vieme, že dnes teraz zasadá ECB a volatilita môže byť veľmi veľká, pretože ono sa neočakáva, že by ECBčka spravila niečo s úrokovými sadzbami, to znamená, že by ich znížila, aj keď niekoľko analytikov sa ozýva, že môže znížiť úrokové sadzby, ale
To, čo sa očakáva, je príhovor Draghiho a Draghi môže naznačiť ďalšie kroky, ktoré spraví, to znamená možno LTRO, možno inflácia, možno práve znižovanie úrokových sadzieb do budúcna. Takže to sú veci, ktoré môžu ohroziť euro, ale naopak, pokiaľ by nebol nejaký holubičí, tak môžu euro pomôcť. Takže práve preto z tohto dôvodu bude dnešná ECB veľmi dôležité a dovtedy môžeme vidieť volatilitu pri veľmi malom objeme, pri veľmi malej likvidite, čo by nebolo príliš šťastné. Takže preto obchodovanie nebude úplne optimálne na eure ani na britskej libre. Ladislav píše, že predpokladané levely na euro sú 1,2990 až 1,3120. Takže je to úroveň, ktorá môže byť, vieme, že to je dosť široké pásmo, to znamená, je to pásmo 130-130 pipov. Priemerný denný pohyb na eure za poslednú dobu je už menej ako 100 pipov. To znamená, že aj keď dnes má byť volatilný deň, tak nemusíme možno toto pásmo vidieť. Ale tak obchodovať by sme s ním mohli samozrejme, lebo včera vieme, že práve tá úroveň 3,1 zadržala rast eura a ten support 30-40 zatiaľ funguje veľmi dobre. Hovorím, že je tu veľmi slušný objem, takže môžeme ísť do hora. No a poďme sa teda pozrieť konkrétne na grafy, to čo sa udialo. Rozoberme si tie najdôležitejšie menové páry a začneme teda eurom. Alebo keď tu máme austrálsky, poďme na austrálsky dolár. Jednoducho tu máme 4-hodinový graf a vidíme, že potom, ako sa obchodoval austrálsky dolár dlho do strany, tak toto prerazenie do hora, ktoré sme videli, už včera bol prvý pokus a dnešné prerazenie do hora indikuje, že atakujeme už maxima, ktoré boli dosiahnuté v decembri a vieme, že pokiaľ ich prekonáme, tak nás čakajú maxima, ktoré boli dosiahnuté počas augusta a septembra. Toto je maximum po QE. To znamená, že austrálsky dolár je ladený bič a ten cieľ na ňom je 1,06. Takže tam sa nachádzajú až prvé veľké ofery, že austrálsky dolár 1,06. Tento cieľný pohyb ukazuje, že máme ďalší priestor na 50 pipový rast. Čo sa týka novozelandského dolára, tam to vyzerá nejak veľmi podobne. To znamená, atakujeme, presiahli sme maxima z konca roka, no a teraz máme nové maxima, cieľom je úroveň 0,8450, je to úroveň, ktorá bola decembrovými maximami. Vidíme, že novozelandský dolár na rozdiel od australského dosiahol v decembri svoje maxima a ten priestor tam je ešte vysoký, je tam nejakých ďalších 50 bodov, takže 50 bodov minimálne k testu tých vrchných úrovní na austrálskom a novozelandskom doláre a ten trend jednoducho je zatiaľ silný a na to, aby sa otočil, bolo treba niečoho veľmi vážneho a zatiaľ sa nečerá, že by niečo veľmi vážne mohlo byť. Ako sme povedali, boli to veľmi dobré data z Číny, Amerika vyzerá stále relatívne silno, takže v Európe nečertajú sa problémy, takže otázkou je, čo by to mohlo byť. Zatiaľ ten trend je do hora, treba ho rešpektovať. Poďme na USD GPY, pretože tam sme videli ďalší optimizmus. My sme predpokladali, že by tie stop lossy, ktoré sú pod súčasnými úrovňami, mohli byť dosiahnuté, mohli sme vidieť väčší pokles, avšak zároveň sme hovorili, že takto väčšinou topové formácie nevyzerajú, že by to chcelo minimálne ešte jeden test úrovne 88-20, kde sú predchádzajúce vrcholy a vidíme, že skutočne počas noci sme a včerajšieho večera sme videli ďalší rast japonského dolára voči japonskému jenu, to znamená oslabenie japonského jenu, ktoré súvisí s tým, že je stále rastie pravdepodobnosť, že 21. 22. takže 22. januára je ten podstatný deň pre nás, kedy by vlastne Bank of Japan malo oznámiť to, že svoj inflačný cieľ zvyšuje z 1% na 2%. To znamená veľmi dôležité rozhodnutia, už sa o ňom hovorilo niekoľkokrát, zatiaľ nikdy nebolo realizované. Ak bude realizované, tak japonský jen môže ďalej
oslabovať. To znamená, že tu je potenciál vytvorenia dvojitého vrcholu, ale sme skutočne veľmi, veľmi ďaleko od toho, aby sme to mohli tvrdiť. Jednoducho predpoklad je, že pokiaľ, a tu máme ešte do toho 10 dní, takže 10 dní bude rozhodovať Bank of Japan a to výrazne ovplyvní japonský jen. Je otázne, či skutočne dovtedy uvidíme pokles dolár jenu. Možno áno, pokiaľ bude klesať Nikkei, ale vieme, že dnes čínske akcie, rovnako aj ostatné azijské akcie, išli dohora práve na základe čínskych dát a tým pádom aj Nikkei narastol a japonský jen, ktorý silno koreluje s Nikkei, tak nemá momentálne priestor pre väčšie oslabenie. Takže tam treba tiež počkať na možno obchodovanie do strany niekoľko dní a potom možno pre tých, ktorí chcú šortovať, vstúpiť do šortu. Zatiaľ situácia vyzerá pozitívne. No a poďme na eurodolár, pretože eurodolár včera zaznamenal veľmi zaujímavý pohyb. Jednoducho, tu máme 4-hodinový graf, kde vidíme, že včerajší výpredaj nezastal práve ešte na to minime, ktoré sme mali z predchádzajúceho, z prvých seanc tohto roku, ktoré boli na úrovni 1.30. Vidíme, že zastali sme mierne vyššie, avšak ja si nemyslím, že toto je nejaké veľké znamenie toho, že odtiaľ to môžeme vidieť odraz. Bol tu veľmi slušný objem od začiatku roka, jednoducho kumulovali sa tu veľmi slušný objem na úrovni 1.30-40. Môže to byť veľmi dobrým supportom, ale to, čo je momentálne kľúčové, to je práve zasadnutie ECB a zasadnutie ECB môže toho spraviť veľa. Jednoducho môže euro posunúť práve nad tú úroveň, ktorú sme včera zastali, to znamená 1.30-1.20. A zároveň môže spôsobiť test minim, ktoré sme mali od začiatku roka, to znamená úroveň 1.30, 1.29.90. Sú tam stále silné supporty, ale skutočne pokiaľ ECB príde s niečím negatívnym, možno znižovanie depozitnej sadzby na zápornú a tak ďalej, tých možností je stále veľa, tak môže mať euro problém. No a práve preto dnes pravdepodobne nebudeme obchodovať euro, až pokým nebudeme mať výsledky, respektíve nebudeme poznať to, čo Draghi povie o jeho politike a budeme teda euro iba sledovať, pretože toto, čo tu vzniká, vidíme, že to je v podstate trojuholník a ten môže ísť jedným alebo druhým smerom, takže momentálne tá situácia je relatívne neistá. Poďme na britskú libru. Tam vidíme niečo podobné ako na euro, ale na rozdiel od eura sme už zastali na britskej libre na nižších úrovniach. To znamená, že sme prekonali práve tie minima, ktoré sme mali v začiatku roka. No a to je znamením toho, že britská libra bude mať problém, už sme o tom veľakrát rozprávali. Jednoducho neschopnosť prekonať túto úroveň priniesla silný výpredaj a z denného grafu vidíme jednoducho ten potenciál pokračovania britskej libre dole. Hovorili sme však, že vidíme aj tu dvojitý vrchol, vidíme jednoducho túto úroveň, ako sme trikrát neprekonali. Takže ten potenciál je tam celkom slušného poklesu. Avšak hovorili sme o tom, že pokiaľ sme nad úrovňou 1.60, čo sme sa stále udržali, tak je možnosť odrazu vyššie. Vidíme, že predsa len je tu aj divergencia, povedzme, na MACD, čo naznačuje možnosť toho, ale opäť platí to, čo platí pri eure. Dnes je Bank of England náhodou, pokiaľ by prišlo nejaké nové kvantitatívne uvoľňovanie, zväčšenie objemu kvantitatívneho uvoľňovania, tak môžeme vidieť ďalšie oslabenie britskej libry. Ak by náhodou bol ten výsledok nejaký jastrabý, tak môžeme vidieť posilnenie. Preto tiež britská libra, podobne ako euro, boli včera veľmi výrazne vypredávané, avšak je to práve pred dnešnými zasadnutiami. Možno, pokiaľ nesklame ani jedna centrálna banka, ani ECB, ani Bank of England, tak môžeme vidieť opätovnú radosť investorov a opätovné nákupy práve lacného eura a lacnej libry, pretože ak si dáme graf eura, povedzme, voči australskému doláru, tak vidíme, že euro veľmi výrazne oslabilo. Jednoducho prekonali sme tú dôležitú a kľúčovú trendovú líniu od novembra. Jednoducho toto sme prekonali a ukazuje to ďalšiu možnosť poklesu, ďalšie možné oslabenie euro. Takže euro je dosť lacné oproti australskému doláru a podobne je na tom povedzme aj britská libra voči novozelandskému doláru. A vidíme, že skúšený pohyb je brutálny a momentálne dosahujeme minima. No, pozrime sa, že odkedy to je.
takže minima od augusta. Takže britská libra je najslabšia voči novozelandskému dolaru od augusta tohto roku. No a poďme sa pozrieť teraz na akciové trhy. Začneme americkými akciovými trhmi. No a tu jednoducho vidíme, že v noci sme videli gap práve na základe čínskych dát. Možno tam boli aj nejaké lepšie zverejnenia, nie som si istý, avšak dôležité je to, že atakujeme úrovne maxim. Úrovne maxim práve z septembra, to znamená, toto je spotový index. Je to úroveň 1,1470, zhruba 4, kde sme videli maxima počas septembra. No a momentálne teda snažíme ísť stále vyššie, dajme si hodinový alebo 30 minútový graf. A vidíme, že je to obchodovanie do pásma, ale stále s tlakom na vyššie úrovne. Jednoducho, tento výpredaj bol veľmi slušne skúpený a atakujeme úrovne práve tej silnej rezistencie, ktorú tu máme. Takže či ju prekonáme, či nie, je ťažko povedať, ale stále platí, že jednoducho optimizmus je tam veľký a práve preto treba rešpektovať to, čo sa deje. To znamená, zatiaľ nie je dôvod americké akcie šortovať. Dajme si ešte Nasdaq. Tam platí podobná situácia. No a keď sa na to pozrieme, tak to tiež to pýta test, možno maxim, ktoré sme videli práve počas 3. januára, takže ďalej, ďalší raz možno o ďalších 15-20 bodov. No, európske akcie na tom tiež nie sú zlé. Vidíme, že na rozdiel od amerických akcií DAX je v miernom výpredaji, avšak ten výpredaj DAXu je stále skupovaný. Jednoducho vidíme, že táto úroveň 7680 včera zadržala výpredaj DAXu a momentálne sme sa odrazili vyššie, sme nad včerajšími maximami, čo ukazuje to, že jednoducho tie dáta, ktoré boli dobré z Číny, podporujú samozrejme aj nemeckú ekonomiku. A tým pádom máme potenciál ďalšieho rastu dohora, možno k úrovni 7750. Eurostox vyzerá tiež bičom. No a vidíme, že momentálne atakujeme tie maxima, ktoré sme mali dosiahnuté 3., 8., 9., takže sme na tej úrovni a hrozí potenciál testu tohto ročných maxim. Takže tie čínske data vzbudili na trhu opäť optimizmus. Ten optimizmus bol už počas včerajšej americkej seansy, čo naznačuje to, že momentálne majú situáciu pevne v rukách bici a zatiaľ ťahajú hore aktíva. Nevieme, či ECBčka môže niečo zmeniť, možno môže prísť s tým, že uvidíme slabší ekonomický rast. V každom prípade budeme o 14.30 pozorne sledovať Draghiho, čo povie a uvidíme, aké budú mať jeho slova vplyv nie len na eurodolár, ale aj samozrejme na európske akcie a možno globálne finančné aktíva, pretože príliš negatívne výhľady na eurozónu by mohli spustiť výpredaj aj na európskych vôbec globálnych aktívach. Poďme sa ešte pozrieť v krátkosti na komodity. Tie sme príliš nerozoberali, takže dajme si zlato. No a na zlate vidíme, že zlato sa stále drží. Jednoducho toto je dôležitá supportná úroveň 1650. Pokiaľ sme na 1650, je stále šanca, že môžeme ísť dohora, ale vidíme, že test nových vrcholov bol veľmi, veľmi plitký, 1665. Dáme si tú líniu ešte raz. Takže vidíme, že toto je tá úroveň, ktorá je momentálne pre nás kľúčová, 1650, 1665. Vidíme nejaký rast, avšak ten je nepresvedčivý. Včera sme hovorili o tom, že je potenciál ďalšieho odrazu zlata dohora. Avšak pokiaľ zlato čoskoro neukáže to, že dokáže prelomiť práve túto veľmi dôležitú rezistentnú úroveň, tak jednoducho opäť môže možno ešte raz testovať tieto minima. To znamená, že
1630 je dlhodobá kľúčová úroveň na zlate. Neschopnosť prelomiť na 1670 môže otvoriť priestor pre ďalší pokles zlata. Veľa bude závisieť práve aj od ECBčky, čo dnes povie, či príde s nejakými monetárnymi stimulmi, ktoré by mohli podporiť zlato. Pokiaľ to nespraví, tak zlato môže testovať práve tie včerajšie minima 1650. Momentálne sa obchoduje do strany, preto žiadne veľké pozície tam nevidíme. Potenciál je však toho, čo sme hovorili aj včera, až teraz to tu ukážem, dajme si dlhodobejší graf, asi 4-hodinový bude lepší. No a to je to, že jednoducho vytvára sa tu divergencia na zlate, jednoducho nižšie dno, ale na MACD sme vyššie, čo znamená možný obrat a jednoducho pokiaľ prelomíme 1665, tak máme šancu celkom slušného rastu, minimálne k podstatnej úrovni 1690. Takže tam rozhodne túto úroveň treba sledovať. A dajme si ešte americkú ropu. No a vidíme, že tá sa stále obchoduje trochu vyššie počas včerajšieho dňa. Vzrástla a stále nedokázala prekonať kľúčovú rezistenciu, ktorú tu máme. Ale už sme veľmi, veľmi blízko a už čoskoro sa rozhodne, ako to na rope bude. Vidíme, že už sme veľmi blízko tejto trendovej línii a samozrejme ropa bude reagovať aj na turbulencie na Blízkom východe. Tam vieme, že Syria sa dostáva stále do patovejšej situácie a práve možno situácia tam môže spôsobiť veľkú odozvu práve na trhu s ropou. Dobre, ale zatiaľ je to nič dôležité, takže momentálne máme 9 hodín o chvíľu a to, čo spravíme vlastne je, že pozrieme sa na trh opäť o 10. hodine, no a potom o 14. hodine, kde budeme už sa pripravovať práve na ECBčku. Aj keď ECB zverejňuje svoje rozhodnutie o úrokoch o 13.45. Trh predpokladá, že by sa nemalo nič udiať, to znamená, že tomu sa nebudeme venovať, ale práve dôležitý bude o 14.30 dragy, takže potom o druhej sa tu opäť stretávame. Takže najprv o 10. a potom o druhej. Zatiaľ vám prajem príjemný zvyšok dňa.